poslednom videu som prišiel na niečo veľmi nepríjemné. Sám som si hovoril už dopredu, že Šimon, nenaťahuj tam ten meter, sklameš sa, budeš nervózny. A presne tak sa aj stalo. Ale nechcem už ďalej chodiť okolo horúcej kaše, priznávam sa, trošku som vás vystrašil. Ale tak chcem, nech to prežívate so mnou a mňa to teda ozaj vystrašilo. Dôvod, prečo som stále zostával pozitívne, je ten, že auto bolo na geometriu a nebol tam žiadny problém. Čiže stále som sám seba presviečal, že to asi bude len estetická záležitosť. Ale to sa nedozviem, pokedy neodmerám nápravy. Navadil som nápravu. Meral som auto. To, čo som sa bál, že proste je to krivé, tak je to vlastne iba tu na vrchu krivé. Spodné uhlo priečky, to znamená od zadnej nápravnice po prednú, je tam rozdiel iba centimeter v podstate v tej uhlo priečke. A ten centimeter je v podstate presne naopak ako hore. To znamená, že táto uhlo priečka na vrchu je síce kratšia, ale na spodu je zase táto uhlo priečka dlhšia. Čiže to úplne... Jednoducho to, čo som sa bál, tak absolútne žiadny vplyv nemá na nejaké jazdné vlastnosti alebo celkovo na to, ako to... Tie vrchné rozmery, ktoré mi nesedeli, sú v podstate len estetická záležitosť. Tak či tak vždycky záleží na nápravách, či tie sú rovné, a to som nameral, vychádzalo to nejaký necelý centimetrik proste rozdiel, s tým, že som to meral iba obyčajným metrom a vzadu od takých šrobov, čo nemuselo byť úplne presné. Stačí to na to, aby som jednoducho vedel, že auto nebude robiť 4 stopy a že proste je to v poriadku. Je to len estetická záležitosť, ktorú hovorím, rád by som vyriešil, ale nechcem to ešte viacej pokaziť. Čiže všetko ostáva tak, ako je, a my môžeme ďalej spokojne pokračovať. Čiže toľko k tomu, Čiže bali sme sa, ale zbytočne jednoducho. Je to v poriadku, je to rovné, je to krásne, nádherné. A áno, rád by som to možno, že si dal vyrovnať, aby to bolo jednoducho aj na vrchu krásne. Ale nechcem sa s tým ozrajkať, pretože špáry na karoserii, blatníky, kapota a všetky tieto veci dosť dobre sedeli. Nebolo to nejaké, že zle. Jednoducho sedí to a nechcem to ešte viacej pokaziť. Chápeš, proste nechcem. Tým, že toto by som naťahol tento roh aj s tým nosníkom, tak to zase by inač ukázalo, a potom to vyľaďovať, narobíš ešte viacej škod, koniec koncov, jak dobrého. Čiže tak. Inak sme stále vo fázi chystania karosérie na lakovanie a ešte v tejto fáze asi chvíľku pobudneme. Dnes prídu pomôcť chlapci, čiže máte sa na čo tešiť, teda ak si zvedavý na robotu, tak sa nemáš na čo tešiť, lebo nič sme nespravili dokopy, ale veď pozeraj. No, I can never ever get back all the things I miss. There's a lot of people who are here. I'm not a man, I think you got the gist. Got your tulips in a twist. No, pokračujem na aute. Prišiel aj pomocník troška. Ja som si to ozaj vedel do papule. Že máš prsty. Srandičky a hotovo. Píše? Lekársky. Skôr. Je, dúfam, že nás vylieči. A ide to s tým? Trocha, hej, no. To dáme dneska. To by malo ísť, lebo to... Sa mi to ono... Vyparuje sa to rýchlo, škoda je toho. Ukáži, kde som sa povedal lepšie, nepovedal? Jak odtáť, no. Dobre to ide. Strašne dobre. Ježiš, ale jak voňa. Čaká, dobrý to len nežli. Dobre to ide. Za 10 minút hotové ideme žrať. Ten by len jedol. Pričom chlap, ten by len jedol. Čo chlapci, ste oblečení? Poďom, ale nie, chlapko. Ešte raz. Ale však one. Čo si dostal dneska zo skúšky? Mám tu FX. Začali sme tým, že sme sa snažili tým toluenom odstrániť v podstate takéto nanesené lepidlo z týchto zadných plechov. Je to pekne, ten toluenik akože funguje. Aj na iné veci ako... Toluenik je základ. Ale treba si zapaliť. Poďme si zapaliť. Netlačme tak na pilu. Netlačil si na pilu. Poď si dať. Ferrari volant, viete kam? Poď si dať. Toluen lekársky. Ale ja ho len pijem, ty toto. Pol decaky. Mám tu batáty pre teba potom. Poď ich nakamerovať. Už si sa napil toho toulenu? Kašte, to tam pôjde. To máš aj zábery s hudbou. Teraz akože hra hudba. Ooo, mama. A z asfaltu ide farba dole. Fuj, ale. To nerob. To je asi zbytočné, no. Chceš nakopnem ti ho? Čo mi to povaraš? Mohli by sme volať čo povari. Sebo! Ty víš zvárať? A my? Čo by sme nevedel? Potrebujem hen tam tú dieru. Potrebujem tú dieru tam ešte jednu dovariť. Poďme to pozvárať. Poďme. Si mal na gymnáziu one. Zváranie odbor. Na gymnáziu mal? Hej, stačí. Doučovanie. Lutúr. Domov. Doučovanie. Od školy. Poď. No. Konečne na doučovanie od školníka. Čo robíme? Ukážme, čo robíme na jacamerku, nech ľudia vedia, lebo... Fetujeme to, hodiny. Nie.
čistíme to tým podlonikom. Robíme to, že chystáme auto na lak a v podstate veškerá tá špina. Veškerá. Začíname veškerá, ale že komplet veškerá, úplne, že každá jedna vec. Poďme si zapaliť. Veškerá. Veškerá. Tak každé všetko musí byť vyčistené, nachystané na lak. Hovorím, že ak si čakal robotu, tak smola. Moc sme toho nespravili. Ale vyskúšali sme, či v podstate tá brusná vata funguje s týmto lenom, pekne to rozpúšťalo tú špinu, dalo sa to krásne zdrsniť a skôr sme len tak hovorím, skúšali čo a ako sa bude robiť, predsa len v tom treba mať najprv nejaký systém. Jeden očistil, že takúto onu, takýto plech, očistil to len polovica fľaše, druhý to chytil a druhú polovicu vylal na zem. Že nie sú dojde tým chlapcom, čo spalandy to vydrží 3 dní. Pokud jeden donesíš. Na mani toľko. Jeden pre štyroch. Na takýto auťak? Jeden to len pre štyroch, to je pravda. Ja neviem, čo ty chceš. Ja mám asi. Ja rozmýšľam, či toto môže ísť na YouTube. Ale čo, asi to len? Nie, toto čo tu by dávame. Ale však ani to minulé nemohlo. Čo ja sa ľúbilo chlapcov. Jeden raz napísal komentári. Srandu zo starých ľudí si robiť. Nikto si nerobil zo srandu z nikoho. Za mňa to bolo také iba proste, že sme trošku drepali, ale ako nebolo to vôbec zlom nejako myslené. Bolo to také, že... Ale to není sranda, lebo jednak... Ani to nebolo smiešné, bolo to trápne. Nie, jednak, lebo tým ľuďom zlepšíš deň takto. A není to taká pičovina, že... Není to také, že mu natrepeš, ja si veď... A není to také, že ho urážaš alebo ponižuješ, proste len... Zavtipkujeme a sme vôbec není ofenzívne týky, sme defenzívne. Mladý nebol na to pripravený. Čo si, Gernát? Defenzíva? Ne, Gernát nejde. Prestaňte s tým futbalem. Ja som Dalibor Dvorský. Dalibor Dvorský je môj hodný. Hen tak navážno to zobrať, akože pozerajú, ale hen tak navážno to zabere kokot. A pritom s tým starým chápeš, bracho? Sedávame na športke. Čo je, hokej? Ideme na to, čo si môj... Simo ide na to, čo klip. Simo začína rapovať, to vy ešte nevíte. Simo nie, začína to rapovať. Si nemal hovoriť ešte. Aj s Kalim. A s Kalim idú rapovať. Ale to je... Nikto to ešte neví. Rugby bude tu hrať. Aj za Šibanov. Nie, akože rugby je tu zápas teraz, chalani sa rozsvičujú. Rugby pojebane. Ide sa natáčať klip k prvému tracku, Simovmu oficiálnemu, a to ktorý sa bude volať, že 30. Poď na 30. Ale hovoril som, ja som stretol Kaliho. Boli sme v tej Prahe a na raňajka ráno hoteli. A iba sedíme. A zrazu, že takýto malý chlapec, takýto, že poplec sa mi bol. Ježi, koko, vlastne mi. A celý potetovaný ide okolo žabka, bosy. A ja bol, kúknem sa, odfarbené vlasy, kúkám len, že aký mi povedomí. A Kali. A ty pekšte, pohodne. Nič, ale ja mám, by sme mohli točiť aj robotu. Tak robotu máme. Čo učíme nás, robota už je. Na vodickej. Robotu. Ja môžem točiť ten detaily. No, ideme. Dobre, robota. Ideš vysávať. Ideš to nebude zvukočiť, určite vysávať. Čo? Môže vysávať plešky. Čo? Ale čo hovoríš? Ešte som nevidel, vysávajte plešky toho. To sa ani strikať toto auto nemusí, aké to je čisté, jak nové. No. Toto zišlo? Troška, no pokračujem. No zišlo by sa to. Všetky fanúšičky Simove pozdravujeme týmto príspevkom krátkym. Tento ľudom ide strašne rýchlo dole. A čo povieš? Dneska dáme hodinu. Čo povieš? Dobre to ide? Najlepšie. Počuj, už to lepšie mi ja nemôžem. Koľko to budeme robiť po hodinu? Kto to kúpa pre Boha? 5 rokov ešte. Bolo do zberu zanese, takže. Dobre, dobre. Kokot chlapci, tento rok majstrovstva. Tento rok majstrovstva Európy juniorov, championship. Crossfitové majstrovstva ideme vyhrať. Kategória do 45 kg. Rozhýba, nehoda. Mladý vodič. Alkohol za volantom. Alkohol za volantom. Silné auto.
Ja sa doštím. To není kára, to je kancel. To není kára. Jak si tam sedí ten lakeť voľo z okna? Sebo, cuvni trocha cez tú žihlavu, to není vidieť. Počkaj, bracho. Zahrabaný som tu, zakutral som sa. To je zelkatečko. Strašné. Ďalší deň, ten istý outfit. Pokračujeme. Máme prvú vrstu základnej farby, niekde to je také drsné šeliaké, takže to idem troška prebrúsiť a hlavne idem v podstate čistiť a brúsnou vatou a chemíkou brúsiť, čúchať toto, nech to proste všetko zmizne, nech to je už vážne pripravené na lakovanie, lebo takéto veci, jednoducho, chápeš, no, to tu nemôže byť. A potom sa presúvame na toto, všetky tieto černoty, hnusoby, podblatníky, všetko to chcem počistiť, lebo, hovorím, musí to byť krásne, keď sa to chce lakovať. Vysavačík sa mi tu zíde určite. Brusná vatička a voľaké riedidelko, toluenník, chemíka. A tak, a už len ponatírať ďalšiu vrstvu. To mi Brutus pomôže. To sú šikulé chlapy, čo to je šikolný pomocník? Čo to je môj pomocníček? Štekaj! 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 Ja, nie hryzať, štekaj! Brutus, štekaj! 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 Šikovný! Štekaj! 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 Jo, to došlo, to došlo. Aha, jo, dohniš, aha, dohniš. Au, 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 au. To ale vážne bolí. Pusť! Pusť! Got your tulips in a twist. Hand out boss like communist. No, I can never ever get back all the things I missed. But I'm that man, they think you got the gist. Got your tulips in a twist. Hand out boss like communist. No, I can never ever get back all the things I missed. I'm that man, they think you got the gist. Aye. Kid is a flipper too hard, so I'm waiting for two. All these things blowing up my phone like, where are you? Only ever got time for one, that one's my boo. Cause the bum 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 bum, if the luck ain't true, stay out of my face. Ain't no way you're winning this race. Looking like a fool when you're trying to keep pace. You don't know there's no chance keeping up anyway. Hey, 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 I'ma spare you the pain. Keep this memory out your brain. Can we leave this drama for a different day? But got your tulips in a twist. Hand out boss like communists. No, I can never ever get back all the things I missed. But I'm that man, they think you got the gist. Put your tulips in a twist. Hand out boss like communist. No, I can never ever get back all the things I missed. I'm that man, they think you got the gist. Dôležitá vec, ľudia. Úplne mi to teraz prišlo do hlavy, musím to povedať. Strašne veľa ma táto prestavba učí, strašne veľa, ale vôbec nie tak, ako by ste si mysleli, že skills a čo ako funguje, čo sa ako robí, to vie každý, to si vie každý pozrieť, zistiť na internete, niekoho sa opýtať. Ale toto ma učí takého niečoho, že to videl som to teraz, predstavil som si, že ty kokos, ak by som sa už na tom aute povozil, nie? Automaticky je taká úzkosť, negatívne pocity, proste zle, lebo vidíš, čo všetko musíš ešte spraviť, čo ťa proste čaká, jak je to ďaleko to pojazdné auto. Ale keď to bereš tak, jak teraz túto brúsim už pol hodinku, proste túto srandu, len tento jeden blatníček, túto časť, a bereš to tak, že akoby, že myslíš len na tú jednu vec, že toto keď spravím, tak som spokojný, tak som na dnes vybavený, hotový, tak je to, neskutočne ťa to naplňuje, je to proste uspokojujúce, som šťastný, som rád, že spravím aj ten kusoček, že sa posunieš, proste tu musíš byť ozaj non-stop v tom momente, nesmieš absolútne sa nehať strhnúť tým, že jednoducho, ježiš, koľko to ešte bude trvať, aké to bude náročné, to... A až teraz chápem tú vec, že jednoducho pol roka dozadu, ešte, až to nehovorím, až nepreháňam, možno, že 3-4 mesiace dozadu by som ešte nebol schopný sa do takéhoto niečoho pustiť. Reálne by som nebol schopný, a to nie, že by som nemal tie skills. Tie som mal možno, že keď som mal 15 rokov, toto by som dokázal spraviť. Ale čisto z toho psychického hľadiska, z toho takého nastavenia sa, že jednoducho to je niečo, čo začneš a proste chceš to dokončiť, ale
trvá to dlho, je tam milión problémov, nevieš na čo narazíš. Je to neistota, sama neistota, každý jeden ten krok, každý jeden proces. Čiže je to sranda, ale hovorím, mega som rád za to. A keď sa do tohto a bude niečo podobného, budeš púšťať ty, čo to pozeráš, držím palce a verím, že sa to oplatí, veľa ťa to naučí. A samozrejme aj tých skills alebo blbosti, alebo naučíš sa jak brúsiť, jak šúchať ruku o plech, to je paráda. Got your tulips in a twist. Hanna boss like communist. Táto strana ešte neočistená. Môžeš vidieť, je to také dožltá, má to troška lesk, špinavé, a teraz pozri na toto. Dúfam, že tam vidíte rozdiel, lebo som sa snažil. Okolo týchto zahybov ešte. Ubehám, tam je toho troška viacej. Do tohto sa nejdem púšťať, to proste, to má čas. Tu sa teraz robí, tu sa sústredím a toto je celodenná misia, toto spraviť, vyčistiť. Možno, že ešte tu zabehnem aj toto sa s tým pohrám. A možno nie, možno to nestihnem, nevadí, ale toto spravím, toto bude na 100%. Tento prístup funguje, uvidíme, dokedy mi to vydrží. Video je u konca, ja by som ešte rád povedal, že najbližšie sa chystám spraviť. Mladý, stačí. Stačí. Najbližšie sa chystám spraviť Q&A video. Čiže, ak máš záujem opýtať sa nejakú otázku, budem dávať na Instagram otázky, čiže ma tam sleduj. Simo Cibula sa volám, jak aj tu na YouTube. Hovorím, dneska, zajtra, v najbližších dňoch budeš sa môcť opýtať a zodpoviem to vo videu na YouTube. Nervy mi robia, ty psiska. A takisto nezabudni like a subscribe, ak ťa tieto videá bavia. Veľa z vás to sleduje, nemáte u mňa subscribe, čiže hovorím, je to najmenej, čo môžeš spraviť. Díky moc, čekni merch, čau.